Aké doplnky dávať svojmu psovi, aby mal spokojné trávenie, dobrú imunitu a zdravé kĺby? Začneme lososovým olejom. Ten je skvelý pre lesklú srsť a zdravú pokožku. Zároveň prispieva k správnemu fungovaniu kĺbov, imunity a dokonca aj mozgu a srdca. Veggie mix v prášku je nabitý prírodnými zložkami ako zelenina, bylinky a riasy. Vďaka vysokému obsahu vlákniny a živín podporuje črevnú rovnováhu, funkciu pečene, močových ciest a imunitný systém. Fruit mix je podobne komplexný, no s väčším dôrazom na vitalitu, pomáha tráveniu, pečení, mikroflóre a prirodzene posilňuje obrannú schopnosť organizmu. Immunobooster je ideálny pre psov, ktorí potrebujú extra podporu imunity, najmä počas choroby, rekonvalescencie alebo v období stresu. Ak tvoj pes potrebuje pomoc s pohybom, je tu Musculoskeletal System Support, špeciálne zloženie pre zdravé kĺby, pružnosť a ľahší pohyb bez bolesti. A nakoniec niečo, čo psíkovi naozaj zachutí, konzerva Lamb and Cranberry. Lahodná jahňacina s brusnicami, ktorá nezaťažuje trávenie a neobsahuje žiadne umelé prísady. Čistá kvalita v každom súste. Všetky doplnky a prémiové krmivo nájdeš na myluxpaw.sk.